Každé zvyšovanie daní a poplatkov vyvoláva rozruch v meste. Obyvatelia sa pýtajú, či je to nutné. A to je aj moja otázka na hovorcu mesta Vladimíra Tomeka. Na úvod by som možno uviedol, že stále sme v rovine návrhu. To znamená, že samotné zvyšovanie by bolo, alebo teda by prišlo do platnosti až v prípade, že prejde mestským zastupiteľstvom. Vychádzame však z toho, čo sa týka sadzby poplatku za komunálny odpad. Vychádzame z toho, že tento poplatok sme v meste Prešov nemenili od roku 2012 a zároveň v rámci krajských miest na Slovensku má Prešov najnižšiu sadzbu poplatku za komunálny odpad. Zvyšovať sa teda budú dane, teda poplatok za odpad by mali ísť hore o 50%, daň za nehnuteľnosť asi okolo 25% navýšenie. Je nutné takéto radikálne navýšenie? Ak si pozrieme údaj z roku 2018, došlo k deficitu, to znamená, že zaplatili sme o 1,5 milióna eur viac z mestských peňazí za služby týkajúce sa vývozu odpadu, ako sme reálne vybrali na poplatkoch spojených s komunálnym odpadom. Nemohol si to teda radnica skôr teda zabezpečiť to, aby nevznikal taký rozdiel? Toto je niekoľkoročný problém a v zásade každý rok takto mesto dopláca z rozpočtu a tie peniaze chýbajú, či už pri rekonštrukciách chodníkov, ciest, rôznych opravách, havarijných stavoch a podobne. Rovnaký názor však nemajú opoziční poslanci, tí nevidia dôvod na to, aby sa v Prešove zvyšovali poplatky aj dane. Jedným z nich je aj Miroslav Benko. Teda prečo podľa vás by mesto nemalo zvyšovať tieto poplatky a dane? Tak podľa mňa mesto by malo hľadať rezervy v príjmoch, napríklad v súvislosti s neefektívnym nakladaním mestského majetku. Po druhé musím povedať, že malo by prehodnotiť investície. Keď zobereme prestaničný priestor, 500 000 navýšenie, cyklochodník na Sigor, to znamená cykloželeznička, 560 000. Zimný štadión rekonštrukcia, 4,65 miliónov eur. Ďalej útulok pre zvieratá, 250 000. Čiže keď si spočítame tieto čísla, tak vidíme, že koľko vlastne mesto investovalo do akcií, ktoré sú nepredvídané. Podľa vás mesto dokáže fungovať aj pri dodržaní výške tej dani, ktorá by sa nemenila? Ja si myslím, že áno. Keď už argument mesta, že 7 rokov sa nezvyšovalo dane, je takýto, tak ja si myslím, že to nie je žiaden argument. A ďalšia vec, keď si zoberieme krajské mesta, ja viem, že v Bratislave neplánujú zvýšiť mestské dane a taký, aký je návrh mesta, keby prešiel v zastupiteľstvo, tak v meste mestská daň za byt a rodinný dom by bola vyššia ako v Bratislave. No a nebudem rozprávať, aké sú príjmy v Bratislave, aké v Prešove. Takže len si porovnajme jedno hlavné mesto a hneď vidíme ten rozdiel. Ďakujem. A ja už len doplním, že teda poslanci rozhodnú o tom, či sa budú navyšovať dane a poplatky. Pôvodne o tom mali rozhodnúť v novembri. Radnica však tento návrh presunie až na posledný možný termín, a teda na december. Ak poslanci to odsúhlasia, zvýšené dane a poplatky by mali byť od roku 2020.